Takže vítam vás na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Prosím, je to zapaté. Pozvánku ste dostali, keď ste prišli s nasledovným programom. Poprvé otvorenie, dve určenie návrhovej komisie zapisovateľov a overovateľov zápisnice, po tretie schválenie programu zasadnutia, po štvrté všeobecné záväzné nariadenie číslo 4/2025 o miestnej dani za užívanie verejného priestranstva, po piaté všeobecné záväzné nariadenie číslo 5/2025 o verejnom poriadku a o pravidlách na udržanie čistoty a ochranu verejnej zelene na území obce Radošina, po šiesté všeobecné záväzné nariadenie číslo 6/2025 o ochrannom pásme pohrebisk na území obce Radošina, po siedme žiadosť Petra Cingela o odkúpenie parcely číslo 98/11, po 8 kúpna zmluva na cestu družstevná číslo 6, po 9 vstup do spoločnosti samosprávna odpadová spoločnosť, po 10 delegovanie členov rady školy za zriaďovateľa, po 11 správa hlavnej kontrolórky obce Radošina číslo 2025/2, po 12 interpelácia poslancov došla pošta rôzne, po 13 záver. Žiadosti, ktoré mi prišli predtým, ako som posielal pozvánku, bola žiadosť o zriadenie vecného bremena od Tomáša Kovačíka na užívanie inžinierských sietí a návrh na uzatvorenie zmluvy o nájme poľnohospodárskych pozemkov PD Žalgovce. Toto som vám poslal a ak súhlasíte, ešte prišli 3 žiadosti o žiadosť o dotáciu od včelárov, ďalej žiadosť od Drevorez Peter Šúra a žiadosť od Romana Kršaka na prenájom nebytových priestorov. Tak, ak súhlasíte, tieto 3 žiadosti by som zaradil tiež do rokovania obecného zastupiteľstva. Kto je za takýto návrh? Ďakujem pekne. Konštatujem, že zastupiteľstvo je uznašania schopné. Jediný, kto sa ospravedlní, je Martin Grznár, takže prítomný je 8, neprítomný 1. Určenie návrhovej komisie zapisovateľov a overovateľov. Za návrhovú komisiu navrhujem magistra Gabriela Váhovková, magistra Petra Čiernehová, inžinierka Zuzana Segešová. Zapisovateľku bude robiť Elka Chroma a za overovateľov zápisnice uznesení inžinier Andrejevič a inžinier Peter Zachar. Kto je za takýto návrh uznesenia číslo 20/2025? Ďakujem pekne. Ďalším uznesením 20/22/25 návrh na schválenie programu bolo schválené. Uznesenie 23/2025 je k bodu všeobecné záväzné nariadenie číslo 4/2025 od miestnej dane za užívanie verejného priestranstva. Tam vlastne VZN-ka boli zverejnené, neviem, či máte k tomu nejaké otázky. VZN-ka, všeobecné záväzné nariadenia boli prerábané alebo robené nové. Vzhľadom na to, že k tomuto VZN-ku, ktoré sme mali z roku 3/2012, prokurátora teraz robí vlastne nejaké previerky, tak v tom roku 2012, čo bolo VZN číslo 3/2012, tam nám vytkla nejaké 3 pochybenia alebo 3 veci, ktoré boli pri tom samotnom VZN-ku a aj pri procese príjmania toho VZN-ka, tak preto sme urobili nový návrh VZN-ka o miestnej dani za užívanie verejného priestranstva. Takže ak sa chcete niečo spýtať k tomu návrhu VZN, neprišli žiadne pripomienky v lehote na pripomienkovanie. Neviem, či ste si to pozerali alebo nie. Takže ak nemáte žiadne pripomienky k tomuto, tak uznesením číslo 23/2025 obecné zastupiteľstvo obce Radošina schváluje všeobecné záväzné nariadenie číslo 4/2025 o miestnej dani za využívanie verejného priestranstva. Kto je za? Ďakujem pekne, vlastne. Pri VZN-ka je potrebná 3/5 väčšina. Pripomínam.
Ďalším je tiež na základe tejto previerky Všeobecné záväzné nariadenie číslo 5/2025 o verejnom poriadku a o pravidlách na udržiavanie čistoty a ochranu verejnej zelení na území obce Radošina. Takže neviem, či ste si to pozerali, alebo či chcete k tomuto sa niečo spýtať. Bolo vyvesené, takisto neboli žiadne pripomienky, 10-dnové lehoty na pripomienkovanie. Nemáte nikto žiadne pripomienky? Tak ak môžem hlasovať, kto je za uznesenie číslo 24/2025, že obecné zastupiteľstvo obce Radošina schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie číslo 5/2025 o verejnom poriadku a o pravidlách za udržiavanie čistoty a ochranu verejnej zelení na území obce Radošina. Hlasovať, kto je za také uznesenie. Ďakujem pekne. Posledné uznesenie, ktoré bolo zverejnené, bolo uznesenie číslo verejné všeobecné záväzné nariadenie uznesenie 6/2025 o ochranu pásme pohrebíc na území obce Radošina. To sme robili tiež na podneť alebo upozornení prokurátorky. Tam sme mali VZN z roku 2024/2020. Tam išlo o to, že v roku 2025 prišiel do platnosti nový stavebný zákon a toto VZN nebolo v súlade s týmto zákonom, tak takisto sme vlastne mali, alebo sme urobili nové VZN, ktorý sme vlastne ho prispôsobili aj tomuto novému zákonu. Tam išlo o to, že my sme tam mali ochrannú hranicu, ochranné pásmo 2 metre a mali sme tam jeden prípad, ktorý už bol jestvujúca stavba, neskolaudovaná, respektíve čierna stavba, ktorá sa, nie že čierna stavba, ale stará stavba, ktorá sa dodatočne legalizovala a bola na hranici s parcelou cintorína, čiže bola v tom ochrannom pásme. My sme vydali na základe stavebného zákona, lebo sme museli dovoliť tomu človekovi opraviť strechu, ale to nebolo v súlade s tým starým VZN z roku 2024/2020, takže na základe toho prokurátorka nás upozornila, že máme dať alebo pripraviť, buď opraviť to staré, alebo pripraviť nové VZN, tak sme pripravili nové VZN. Takže tá hranica tam síce ostala 2 metre, že sa nemôže robiť, ale my sme tam len doplnili, že staré stavby alebo stavby, ktoré existujú, sa musia dať opraviť na základe toho nového zákona, že sme prispôsobili. Takže neviem, či ste pozerali alebo nie, či máte otázky alebo nie. Ak nie, tak dám hlasovať, kto je za uznesenie číslo 25/2025 o tom, že obecné zastupiteľstvo obce Radošina schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie číslo 6/2025 o ochrannom pásme pohrebíc na území obce Radošina. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem pekne. Samozrejme, toto sa týka aj nie len územia obce Radošina, ale aj Bzinca. Ďalším bodom je žiadosť Petra Cingela o odkúpenie parcely. My sme na zastupiteľstve schvaľovali zámer predu vlastníctva, ktorý bol schválený 19.6. uznesením číslo 20/2025. Následne bol zverejnený na 26.25. o tom, že schvaľujete zámer toho prevodu vlastníctva spôsobom z dôvodu hodného osobitného zreteľa podľa zásad hospodárenia. Tak teraz by ste mu mali už po tom zverejnení odsúhlasiť predaj tej parcely. Neviem, či sa chcete niečo spýtať, alebo nie, všetci ste vtedy súhlasili, takže dávam hlasovať za uznesenie 26/2025 k žiadosti Petra Cingela o odkúpenie parcely, že obecné zastupiteľstvo obce Radošina teda schvaľuje prevod vlastníctva spôsobom z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Sú tam vypísané, je tam cena tých 25 €, celková mera je 33 m², celková suma 825.
všetky náklady súvisiace s prevodom vlastníckych práv hradí nadobudateľ. Poverujete starostu vypracovanie podpisov zmluvy na prevod majetku. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem pekne všetci. Ďalším bodom je kúpna zmluva Cesta Družstevna 6. Vlastne jedná sa o to, že ste schvaľovali 28.7.23 sa uzatvárala zmluva o budúcej zmluve na základe uznesenia. Ondrej Kučera vlastne na to, aby mohol dostať stavebné povolenie, tak musel vybudovať cestu na našich pozemkoch. A vlastne vtedy sa robila zmluva o budúcej zmluve, že keď tú cestu vybuduje a skolabuje, myslím tú stavbu, nie pozemok, tak potom obec odkúpi, alebo on to predá obci za 1 euro tú stavbu. Čiže toto je tá kúpna zmluva, že my teraz touto, alebo schvaľujete kúpnu zmluvu, že skupujeme tú stavbu Cesta Družstevna 6 na našich pozemkoch. Neviem, že chcete niečo tomu opýtať, alebo nie. A ešte chcem sa spýtať, tam vyššie, čo ide tá kamenistá cesta? To je ďalej naše? To by mali byť naše pozemky, áno. Tam je kúsky, No tam už to zachádza, Zachádza boli do veci. pozemky. Či to ešte ďalej pokračuje, lebo on to potom dal vysypať všetko tým kameňom. Áno, to sme sa dohodli, že už keď to niekto ide aspoň do toho konca, ale on mal podmienku vlastne po ten svoj pozemok, aby to mal podľa cestárov, alebo aby to bolo napojené tak, ako má ten dom, alebo čo tu má tu nehnuteľnosť, musel mať napojenú na cestu. Preto to museli budovať. Ešte nejaké otázky. A teraz z toho aj budú vyplývať veľké povinnosti. Tak je to miestna komunická, tak aj naše tých udržovania. Zimná údržba. Zimná údržba. Ešte máte niekto nejaké otázky? Nie, tak dám hlasovať za uznesenie číslo 27/2025 bodu kúpna zmluva Cesta Družstevna 6, že obecné zastupiteľstvo obce Radošina schvaľuje kúpnu zmluvu na stavbu Cesta Družstevna 6 za 1 euro od Ondreja Kučeru. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem pekne. Ďalším bodom je vstup do spoločnosti Samosprávna odpadová spoločnosť. Ja som vám aj poslal stanovy spoločnosti. Neviem, či sa chcete k tomu opýtať. Vlastne Samosprávna odpadová spoločnosť vznikla združením, alebo je to združenie obcí. Väčšinou sa jedná o obce z Trnavského kraja alebo z okolia Jaslovských Bohuníc, ktoré sú v ochrannom pásme Jaslovských Bohuníc. My sme aj v tom združení z Jaslovskej Bohunice, lebo spadáme do ochranného pásma, možno že 2. alebo 3. A oni sa tak viac venujú, tí starostovia, alebo teda to združenie sa viac venuje odpadovému hospodárstvu. A teda rozhodli sme sa teda aj my ako obec založiť samosprávnu odpadovú spoločnosť vzhľadom na to, že s tými odpadmi alebo odpad do budúcna, aspoň tak to vidíme my, že odpad do budúcna bude nie odpad, ale bude to komodita, na ktorom nie, že sa bude dávať na skladku, ale bude sa dať aj zarábať, alebo minimálne bude sa dať na ňom znižovať náklady, keď sa správne vytriedí a keď si to budeme sami organizovať. To znamená, že hlavná tá myšlienka vzniku tej spoločnosti je, že obce si budú sami určovať alebo sami si budú spravovať ten chod toho odpadového hospodárstva v svojich obciach. To znamená, my sme mali taký príklad pred 2 rokmi, keď sme rokovali s Mariusom Pedersenom a ja som rokoval vlastne za 1800 obyvateľov a teraz vlastne prostredníctvom tejto samosprávnej spoločnosti bude za nás za 1800 obyvateľov rokovať, tak skrátke, bude rokovať samosprávna odpadová spoločnosť, bude požadovať tie isté podmienky pre nás, alebo teda lepšie podmienky, ale bude rokovať nie za 1800 obyvateľov, ale v tej spoločnosti bude, dajme tomu, 300 000 alebo koľko
obyvateľov, koľko tých obcí sa tam vlastne, koľko sa to tam pridá. Teraz je tam nejakých 28 obcí, myslím, že v tomto každé 2 týždne je valné zhromaždenie, Lipňany už sú tam. Zakladalo sa to niekedy v júni, myslím, len my sme to nestihli, lebo už v júni sme mali predtým zastupiteľstvo, už tedy som to chcel dávať schvaľovať, aby sme tam boli zakladajúci člen. Teraz budeme len teda člen, ktorý, ak to schválite, dúfam, že áno, ktorý sa pridá k tomu združeniu. Tam vidíte, že čo sa schvaľuje v tom uznesení, je tam prvý rok sa platí euro za obyvateľa, potom v ďalších 3 rokoch 3 eurá za obyvateľa. A tá pointa, alebo tá myšlienka je, že v Rakoviciach, Malé Rakovice, sú pripravené pozemky, kde by sa spravila tá linka na zhodnocovanie a pretriedovanie odpadov a následne s tými odpadmi by sme si my nakladali tak, ako by sme potrebovali, tá samosprávna spoločnosť, a následne na to by sa nabalovali aj ostatné veci, to znamená aj tie odpady, ktoré sa separujú, recyklujú a celý ten chod toho odpadového hospodárstva. Myslím si, že už boli takéto menšie spoločnosti, alebo aj sú, ale toto je tak, ide sa na to vo väčšom. Sú tam aj ľudskí, sú tam aj mesta, nielen obce, ale aj v tých stanovách, keď ste pozerali, tak aj ľudskí doplácajú, myslím, že 5 eur za obyvateľa. Z môjho pohľadu je to dobrá vec, nebude to za rok ani za 2, ale do budúcna si myslím, že určite to prospeje k znižovaniu nákladov na samotné odpady, lebo tie odpady idú len hore. Odpadové spoločnosti majú monopol, robia si s nami čo chcú a vlastne toto bude možno jedna z tých pák, ktoré by sme ich vedeli donútiť, aby vedeli s nami rokovať trošku iným spôsobom. Neviem, či ste si to pozerali alebo nie, či ste mali čas sa tomu venovať, tak máte nejaké otázky alebo... Čiže ako myšlienka je taká, že to združenie bude postupne potom vedieť nejaké technológie a bude sám vedieť akože Áno, zhodnocovať a robiť mechanickú biologickú úpravu. áno. Tá by sa mala robiť od roku 27, myslím. To už určite sa nezruší. A keď to bolo naposledy, že to bolo minulý rok, keď sme sa o tom bavili, tak to malo byť tak, že Marius Petersen to bude voziť na Livínu, následne vytriedený odpad bude voziť naspäť na Vojnu, čiže Marius Petersen bude mať robotu, skladka bude mať robotu a obce budú platiť, ja neviem, to vychádzalo okolo 120-130 eur, by sme mali vyššie náklad, ktoré by sme sa nevyhli. Tým, že by to museli ísť na tú biologické pretriedenie. Čiže Vojna tú linku mať nebude, čiže toto je jediná možná vec, ktorá bola tak, že Marius Petersen to bude takto riešiť. A ty si hovoril, že tie pozemky, kde by to mohlo byť ešte raz? Myslím, že Rakovice, Malé Tam je Rakovice. asi letisko teda. Áno, Tento odpad z tohto celého regiónu by sa tam upravoval. ono tá pointa ani nie je tá, že by sme išli vyšachovať, dajme tomu, alebo že by si nemohol robiť s Mariusom Petersenom, ale ďalšiu možnosť. ty vlastne budeš spoločnosť, budeš mať založenú spoločnosť a tá spoločnosť si tie služby bude môcť takisto objednávať tak ako doteraz, ale akurát bude mať možno iné páky, možno iné objednávacie podmienky, ako keď to objednávajú samé obce za seba. Však áno, to je prvá taká výhoda, že viac ľudí zastupujú, tak vedia vyjednať lepšie ceny, ale aj zároveň, keď to združenie bude mať nejaké svoje vlastné technológie, To môže byť ďalšia spolupráca. to budú snad je akože zoptimalizovať to iné. Ako tiež to znie veľmi akože rozumie tá činnosť toho združenia. No a nám akože tie povinnosti sú zatiaľ také teda, že prispievať, zúčastňovať sa, budeme mať nejaké tie materiály pripomienkovaní, či to posielajú komunikujú s tým. Áno, je tam vlastne hlasovanie dvojkolové, to znamená, že ani obce, ani mesta nemôže sa stať, že to mesto prehlasuje malé obce, lebo keď s tým tie obce nebudú súhlasiť, tak je tam dvojkolové hlasovanie, že nemusíme sa báť, že by bol niekto viac alebo menej. A hovorím, takisto to je v súčinnosti s tými ľudskami, tí tam doplácajú 5 eur na obyvateľa, myslím, že to bolo.
písané v tých stanovách. Tak neviem, či máte nejaké otázky, alebo aké máte na to. Môžeme jednu vec, keď vstúpime v tomto roku, tak ešte budeme mať 5% zľavu na všetky služby. Keď už v budúcom roku, tak už nie. Áno, to bola ešte jedna taká. Takže ak nie, tak dávam hlasovať. Ja som spravil uznesenie číslo 20, som na 2025, pripravil som uznesenie k bodu studia spoločnosti samosprávna odpadová spoločnosť, obecný zastupiteľstvo schvaľuje a schvaľuje, že sa staneme členom záujmového združenia, po druhé po B schvaľuje to poskytnutie vstupného príspevku, to euro za tento rok, po C schvaľujete poskytnutie zostatku 3 eurá na každé ďalšie 3 roky a schvaľujete súhlas so stanovami samosprávna odpadová spoločnosť. Takže kto je za takéto uznesenia? Ďakujem pekne všetci 8. Ďalším bodom je delegovanie členov do Rady školy za zriaďovateľa. Bude sa voliť nová rada školy, tak som sa s pani Špankovou bavil, alebo ona poprosila, že potrebuje nových členov do rady školy. Tak som navrhol za zriaďovateľa, aj sme sa o tom bavili s Peťom Grznárom, s Peťom Čiernym Oldrovom, že Peter Čierna, Martin Grznár, Peter Grznár a inžinierka Sevišová. Zuzka, ty si bola za rodičov, ale za rodičov nemôžeš byť, lebo Sofia končí za 2 roky, tak je to že na 5 rokov, tak by si bola za poslancov. Aj keď za poslancov zase za 2 roky sa môžu vymeniť, ale tak Gabika za Robom nemôžu byť za zriaďovateľa. Tí sú v škole zamestnanci. A dával som to podľa toho, že čo tam máte deti. Tak ja neviem, alebo či chce Andrej, alebo Peter. Takže aj som si myslel, že bude takáto odhodová. Takže ak s tým súhlasíte, môže byť. Takže uznesením číslo 29/2025 k bodu delegovanie členov za členov Rady školy za zriaďovateľa obecné zastupiteľstvo obce Radošina deleguje za členov Rady školy za zriaďovateľa poslancov magister Čierna, Martin Grznár, Peter Grznár, inžinierka Sevišová. Kto je za také uznesenie? Ďakujem pekne. Ďalším bodom je správa hlavnej kontrolórky obce Radošina 2025/2. Tak ťa, Zuzka, poprosím. Myslím, že ste obdržali všetci na otázky. By som to len tak zhrnula. Kontrolované obdobie prvý poloviek 2025. Cieľom kontroly bolo preveriť stav skutočnosti v zmysle, a teda súlad v zmysle ustanovení príslušných zákonov, ktoré tam máte vypísané. Boli kontrolované došlé faktúry, pokladničné doklady, čerpanie rozpočtu, hlavná kniha, výpisy bankových účtov, finančné výkazy, subjekty verejnej správy. Budem to dopodrobná čítať, teda táto časť bola bez kontrolných zistení. Potom stav finančných účtov 36. Na bankových účtoch mala obec 36. 804 815,97 eur a v pokladni 899,53 eur. Stav aktív pasív 36. 9 937 277,32. Čo sa týka plnenia rozpočtu, rozpočet po poslednej úprave príjmovej časti bol v objeme 5 156 914,76. Skutočnosť 36. 2 531 867, teda na 49,10%. A vo výdavkovej časti rozpočet 3 571 02,38, skutočnosť 1 202 023,89, teda percentuálne 33,66% vo výdavkovej časti. Máte tam rozpísané, na čo boli ktoré jednotlivé čerpania, či príjmové, či
64 242, čo je 7,62%, teda v porovnaní s príjmami predchádzajúceho bežného roka limit je 60, takže ukazovateľ je dobrý. A druhý ukazovateľ, objem toho, čo sa za rok splatí, teda úroky plus istina, taktiež voči bežným príjmom predchádzajúceho roka v absolútnych číslach, to čo ešte do konca roka, čo sme splatili a zaplatíme, je 73 697, čo predstavuje percentuálne vyjadrenie 5,53%, limit ukazovateľa je 25%, takže splnené ho. A posledná časť, ktorej som sa venovala, bolo čerpanie dotácií k 36. Opäť ste tam mali rozpísané podľa jednotlivých príjemcov, čiže celkovo boli rozpočtované dotácie vo výške 15 964,83 eur a čerpanie k 36. 11 168. Takže podrobne to tam máte. Máte nejaké otázky? Naša správa bez kontrolných zistení. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Máte nejaké otázky? Správu ste dostali. Ak nie, tak dávam hlasovať za uznesenie číslo 30/2025 k bodu, a to správa hlavnej kontrolky obce Radošina 2025/2. Obecné zastupiteľstvo obce Radošina berie na vedomie správu hlavnej kontrolky obce Radošina číslo 2025/2. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem pekne všetci. Ďalším bodom je žiadosť o zriadenie vecného bremena od Tomáša Kovačika. Tu je žiadosť, žiada o zriadenie vecného bremena na parceliách 2605/1, 9/1, 7/16, ktoré umožňujú uloženie inžinierských sietí, elektrická prípojka, vodovodná prípojka, kanalizácia a ich príslušenstvo. Ďalej tu píše, že zabezpečí údržbu, nahradí škody, riadi sa všetkými hlavnými predpismi a tak ďalej a tak ďalej. Ja vám ukážem situáciu. Toto je Piešťanská ulica, ktorá sa ide do Hliníka. Tuto je ulica, čo sa ide k Radovi Kovačikovi, čo má postavené. Tuto je plánovaný rodinný dom Matúš Kovačik, on tam má aj s bratom, nie, to je Matúš, tuto má Tomáš dole. A vlastne na tejto ceste, na týchto parceliách 7/16, 9/1 a 2605/1 jedná sa o túto vodu plus šachtu, jedná sa o toto červené, to je elektrická prípojka. Tu je elektrický rozvádzač a ešte o túto zelenú prípojku, to je vlastne voda. To je kanalizácia. Či to je kanalizácia tlaková, toto je voda tá modrá. Ja som to uznesenie, my sme aj vlastne, alebo vy ste schvaľovali, v územnom pláne sme dávali túto parcelu, keď sme menili územný plán, aby sa tam mohlo stavať, čiže stavať sa tam môže, akorát teda on potrebuje k stavebnému povoleniu, potrebuje to vecné bremeno na uložení, keď nejde po svojich pozemkoch. Takže ja som to uznesenie naformuloval tak, že beriete žiadosť na vedomie a schvaľujete zmluvu v budúcej zmluve, kde bude presne uvedené, o ktoré teda tie parcely sa jedná, o aké inžinierské siete sa jedná. A je to v súlade s článkom 20 zásad hospodárenia nákladná s majetkom obce. Ten článok 20 hovorí o tom, vlastne v našich zásadách hovorí presne o tom, akým spôsobom sa zriaduje vecné bremeno. Platí sa tam 5 eur za meter dĺžky tej siete, plus sa tam platí v prípade novej šachty 150 eur za kus, plus a ten spôsob, alebo teda ten postup bol taký, že vy, ak teda budete súhlasiť, schválite zmluvu o budúcej zmluve, ktorú jasne podpíšem, kde v tej zmluve bude uvedené presné parcely. Ono si
si vybaví stavebné povolenie, keď to postaví, musí spraviť geometrický plán a na základe toho geometrického, v tom geometrickom pláne sa presne vyčíslí metrov, koľko budú tie prípojky, koľko tam bude mať tých šacht, tak tam budú dve alebo jedna, alebo neviem, ten elektrický rozvádzač a na základe toho zaplatí to vecné bremeno. Čiže aj v zásadách hospodárenia, že musí on urobiť geometrický plán, kde budú vložené tie siete. Takže neviem, či máte nejaké otázky, alebo samozrejme všetky náklady aj potom, keby sa niečo stalo s tými sieťami a je tam výhodná, neviem, či to je výhoda, ale teda je tam, nie je tam asfaltová cesta, je to štrková. Čiže ale do budúcna, keby sa tam spravila asfaltová cesta, všetky tie náklady potom, čo by sa robilo s tými prípojkami, tak by hradil on, keby sa aj niečo stalo. Lebo teraz tým pádom, keby sme tam chceli cestu robiť, tak asi by to nešlo. Ako? Že keby sme tam teraz chceli robiť napríklad... No teraz nie. Hovorí, že by sa do toho... Ono to je tak, že tá voda je krajom, čo tak to bolo. To tam chceli kanalizáciu vodu. Asi? A elektriku. Aj elektriku. Plyn nie. Nie. Vodári mu nedal. A to je špicné rado? Rado je To už nie sú také. tuto. No, absolútne. A on vlastne toto zelené je tlaková, čiže on tam pôjde tlakom, to bude nejaká malá rúla, možno 63 si myslím. Tuto je tá šachta, to už tam je. Už aj rado musí byť asi napojený, predpokladám, že je na kanalizáciu. Neviem, jak je to tam. Len rado je ešte hore, má asi normálnu kanalizáciu, ale Samospádne. oni sú Však on je viame tuto, takže A tam koľko ešte tých pozemkov vedľa neho? Len jeden? však na dva domy to bolo. To oni mali pozemky kúpené aj zároveň spolu od cirkvi, tedy od biskupstva. Zatiaľ to máš projekt, ktorý má už tam má priplánované, ale to ešte nerieši projekt. Takže ak nemáte otázky, tak uznesenie číslo 31 2025, že obecné zastupiteľstvo obecné zastupiteľstvo obce Radošina berie na vedomie žiadosť o zriadenie vecného bremena a schvaľuje zmluvu o vodúcej zmluve. Tak ako som hovoril, že bude to v súlade s článkom 20 zásad hospodárenia nakladať s majetkom obce Radošina. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem pekne. Ďalším bodom je návrh na uzatvorenie zmluvy o nájme poľnohospodárskych pozemkov od PD Šalgovce. Tým končí vlastne v decembri nájomná zmluva, 10-ročná. Tak nám poslali návrh na uzatvorenie zmluvy o nájme poľnohospodárskych pozemkov. Jedná sa, nie sú to nejaké veľké rozlohy, jedná sa tam o katastrálnom území v Zínce o 3 hektáre a v katastrálnom území Radošina 1,1 hektára, čiže dokopy nejaké 4 hektáre sú to 40 765 metra štvorcového. Vlastne tí pozemky sú tu. Ja som sa bavil aj s pani kontrolkou, so Zuzkou, nemali by sme napriamo vlastne prenajať ten pozemok, tak som spravil uznesenie, že by ste to zobrali na vedomie, ten návrh na uzatvorenie zmluvy. V druhom bode ste rozhodli o neupotrebiteľnosti majetku obce, kde sú vymenované tie parcely. Ďalším bodom je, že schvaľujete zámer na prenájom pozemkov parcela číslo, to sú zase tie parcely vymenované, spôsobom o majetkovci, spôsobom priamy nájom, najmenej za cenu podľa prílohy číslo 1, ktorú máme v zásadách hospodárenia, kde máme, že nájom na poľnohospodárske pozemky je minimálne vo výške 120 € za hektár. To znamená, že schvaľujete priamy nájom, ale my na základe týchto uznesení
Po štvrté, ukladá zverejnenie zámeru prenájmu pozemkov, parcela, číslo, čiže bude sa zverejňovať ten zámer toho prenájmu od 25.9. minimálne na 30 dní od zverejnenia a 27.10. kedy by mohli aj ostatní uchádzači, ktorí by teda chceli si prenajať tie pozemky, sa mohli prihlásiť a môžu dať cenovú ponuku na to, za čo by to chceli si prenajať. Čiže toto je asi najlepšie riešenie, že nedáme to napriamo, čo sa robiť nemalo a bude sa môcť prihlásiť, a neviem, či to ešte, či Rusko, alebo aj neviem, kdokoľvek, no tak kdokoľvek, no. Potrebuje sa to obrábať, takže neviem, či máte nejaké otázky, alebo nejakú inú myšlienku, alebo... Zvolené, že sa o to No veď, ale bude to vyvesené a my sa to môcť Nech sa to to robí, je jak sa to najčistejšie má riešenie a to sa o to prihlási. akurát ešte potom dneska, keď som to, včera som to robil, je tam taká, neviem, či záľudnosť, alebo že keď si pozriete tú prvú parcelu 61/2, prenálezy si vlastníctva 156, výmera je 140, ale výmera pre výpočet nájomného je 101. Čiže oni teraz už tie družstva, podiel tam aj 1:1, oni vyratávajú to nájomné z toho, nie z celkovej výmery tej parcely, ale z výmery parcely, ktorú hospodárujú. Áno, oni majú nejaké pásy, takže to nie je. alebo nejaké cesty. To je zamerané na všetko vyňaté, také remisky a tak ďalej. Čiže preto tu je aj písané, že výmera pre výpočet nájomného tu je Tu je všetky tie parcely, ktoré aj doteraz oni akože... Áno, ja som to z toho, že čo majú oni vlastne v zmluve. Ja som im v prvom kole povedal, že oni tam mali sumu za prenájom 115 a 104, ktoré mali doteraz, tak dali takú istú sumu. Ja som hovoril, že nech mi pošlo zmluvu minimálne za 120 eur za nájom, tak, alebo minimálne za 125 eur. To mi poslali, ale aj tak by som to najradšej spravil takto. A tak ma teraz napadlo, že keby niekto teraz špekuloval a celú, že jednu parcelu z toho, alebo tak, že to je ako celok. Takto ako celok, áno. To tam nedá je niekde asi uvedené, že ako celok. Oni mali doteraz 75 v Zinciach za hektár a 114 mali v Radošine. Čiže minimálne tých 120 plus, teda oni dali teraz 125, ale budú to musieť dať na novo. A teda ak dá niekto viac, tak. Takže kto je za takéto uznesenie aktívne, máte otázky, tak by som dal hlasovať za uznesenie číslo 30 2025. Ďakujem pekne. Ďalším bodom, to prišlo včera, myslím, že žiadosť o poskytnutie dotácie OZ Čelári Radošina na 26. Dali si do žiadosti sumu 400 eur. Pokiaľ dotáciu nevyčerpáme, zostáva obci tak ako za rok 25. Teraz tiež mali dotáciu, koľko mali dotáciu? My som klamal, myslím, že 200 eur, ale mali nejakú schôlu, oni to na tých členské schôze, tak to neviem koľko minulé. Ani to nevyčerpali. No, takže ja si myslím, že by ste to mohli schváliť, že to je taká suma. Dali to dopredu, tak som... Ktoré sú to mali v rozpočte, 144 majú vyčerpané. Takže ak ste za, tak... Alebo teda povedzte. Dobre, takže uznesenie číslo 33/2025 k bodu žiadosť o poskytnutie dotácie OZ Čelári Radošina na 26. Obecné zastupiteľstvo obce Radošina berie na vedomie žiadosť a schváluje žiadosť o poskytnutie dotácie občianskému združeniu Čelári Radošina vo výške 400 eur. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem pekne všetci. Ďalším bodom je, včera mi prišla žiadosť, doniesol Roman Kršák, o prenájom priestoru na usporiadanie kultúrnych podujatí. Takže neviem, ja som už minulý rok hovoril, sme sa o tom bavili, lebo som aj v lete, aj na jeseň k tomuto o tom pýtal.
tak sme sa tu o tom bavili, že teda nechceme, aby tam bol prenájom, ani nemôže byť prenájom z hľadiska zmluvy s ministerstvom dopravy. Je tam nejaký limit hospodárskej činnosti, takže skôr by som to nechal, možno tam bude to divadlo, bude tam, keby futbalisti chceli, alebo ja neviem, rada školy, alebo čo nejakú zábavu, tak tá stredná sála plánujem tak do februára, do marca, tam ešte strop a podlahu treba spraviť, že by tam spravila nejaká možno majález alebo niečo, ale teda... Také kultúrne body. No. Takže povedzte vy svoj názor na to, či áno, či nie. A... Čo to je vlastne zahrnutie? Ako to sa je zbytočné baviť. Počkaj, Ani to nemôže byť, na čo sa baviť. Čo dá hlasovať? Či chceme alebo nechceme. Takže k bodu žiadosť o prenájom priestoru Romankašák, takže najskôr dám hlasovať, alebo teda keď hovoríte, že nie, tak uznesenie číslo 33/2025 k bodu žiadosti o prenájom priestoru Romankašák. Obecné zastupiteľstvo obce Radošina berie na vedomie žiadosť o prenájom priestoru od Romankašáka a za druhé neschvaľuje žiadosť o prenájom priestoru od Romankašáka. To je za takéto uznesenie. Ďakujem pekne. To je z mojej strany všetko, ale mám ešte dve veci ma napadli, čo sme sa bavili pred zastupiteľstvom. Ešte by som chcel skúsiť raz, mám tu verejnú obchodnú súťaž na ten Miškov pozemok, tak ak by ste s tým súhlasili, tak ešte raz by som do tej súťaže sa nikto neprihlásil, tak by som to ešte raz oprášil. Vlastne tu mám uznesenia z minula, čiže ak s tým súhlasíte, že by sme tam dali tých 50 €, tam bol vtedy 65 €. Myslím, že aj tých 50 € by bolo na ten pozemok hodných. Neviem, povedzte, aký máte názor a Čo s tým skúsi Radšej predať za menej, ako za menej. áno, Tak budú stylé zárosti, budeš čo môžeš skosiť, starať sa o to. cenu nám to nestratí, ale akože keď sa to predá teraz je to takže uznesenie 34 ale napríklad teda akože podmienky si tam nechal úplne rovnaké len cenu. Len cena sa stiahne. áno, však idem. Takže uznesenie číslo 34/2029 by bolo tak ako naposledy, že sa rozhodlo o prebytočnosti, schvaľujete zámer prevodu, schvaľujete spôsob prevodu, to je prostredníctvom verejnej obchodnej súťaže, to sa musí v jednom uznesení, takže kto je za takéto uznesenie tej súťaže, ďakujem. A ďalšie uznesenie 35. Teda to sú musíte schváliť tie podmienky verejnej obchodnej súťaže, kde sú vlastne vymenované tie podmienky, keď si to pozrete. A teda tá cena tu je, ja to upravím, tu by bolo 50. Tam, kde bolo 65. Tam, kde bolo 65, by bolo 50. Ja to upravím a potom vlastne vyhlásenie súťaže, samozrejme tí dátumy dám tak, aby to bolo tie lehoty, aby to bolo, to sa nám posunie na tieto dátumy a takže to je za takéto uznesenie číslo 35/2025 o bodu VLS pozemok, že schvaľujete podmienky tejto verejnej obchodnej súťaže tak, ako bolo naposledy. Ďakujem pekne všetci. Ďakujem a z mojej strany ešte jednu vec, je možnosť riešiť to už asi týždeň, som na to nechcel posielať. Je taká možnosť, vyšla z fondu na podporu umenia nejaká mimoriadna výzva. Není tam nejaká veľká suma, myslím 6 alebo 8 miliónov, ale chcel by som sa do toho zapojiť. Ten projekt, čo sme dali na kultúrach na vybavenie tej sály, nevyšiel, tak by som chcel aspoň skúsiť sedačky, opony a
odhlučnenie tej sály tuto hore v Kultúráku za nejakých 250 000. Tak ak by bolo potrebné uznesenie, že s tým súhlasíte alebo zastupiteľstvo, že schvaľuje takýto zámer investície, tak by som to chcel schváliť, ak s tým teda budete súhlasiť. Podáva sa to do nejakého 8. myslím, že oktobra, alebo 15. oktobra. Čiže my len nejako prašíme ten projekt, ktorý sme tam dávali cez IUIčko, cez Nitru. Toto je fond na podporu umenia, neviem, či to videní, ale však keď je takýto projekt, asi sme sa mali do toho zapojiť. Neviem, aký máte názor, alebo nie. Nedávame kompletné veci, čo tam boli, lebo nie je tam taká suma, tak radšej nech dáme menej, aby to malo možnosť, takže to prešlo. Není sú tam požiarné dvere, ktoré boli v tom prvom, není sú tam ozvučenie, osvetlené tam není, ale tí stoličky a to, čo som hovoril, by som asi chcel podať ten projekt, takže môžem? Takže uznesením číslo 36 lomeno 25, prosím, napíš to. Schváluje, obecné zastupiteľstvo schváluje